A či budú spolu žiť, či sa jebú, či čo, mne to je úplne absolútne jedno. Rozumiete, len trošku mi prišlo ľúto, že proste ja by som to nedokázala, no. To je, hovorím presne tak, Janka, charakter. Ja nie. Kamarátka, ja nehovorím iné veci, bo ja som už mala dať čo so žena tým dobre, ale ja hovorím o kamarátke, s ktorou si prežíval najťažšie chvíľa, ktorá ťa podporovala, to je navzájom, blablabla, to je dačo iné, hej. Dobre, ale zase ty si... Lebo začnú zase hovoriť, že a ty si sadla na kokot žena tému, no a čo? Ja som nepoznala tú ženu, ja hovorím o kamarátke. Hej, a keby som milovala Aladina, tak sa nerozvediem, ani chodím do Nemecka, a nerobím také cirkusy, aké som robila cirkusy, že som Aladina dala do okienka a nutila som, aby Adam pred ním povedal, že ma chce a ja s ním, že chceme žiť spolu, ale nepustil a neišla by som sa do Nemecka kurviť verejne pred Aladinom, keby som milovala jeho. Hej, to tak, jak teraz, ja som už s Adamom koľko, už 2 roky žijem s ním, vyše 2 rokov sme spolu a iný chlap ma nezaujíma. Videli ste, že by som išla na nejaké výlety alebo dačo, že by som sadla na kop. Nie, ja keď ľúbim, tak ľúbim. Takže keby som ľúbila toho Aladina, takže vy hovoríte, že ja žiarlim na Ingridu, to, že ma to trošku zamrzí a zaboli, to je normálne. Však som bola skoro 10 rokov jeho manželka, ne? Či vy nemáte city, nič vôbec? 10 rokov je pre vás čo? Však jeden deň je, človek musí byť vďačný za život, že žije, že ráno staneš, otvoríš oči. A kde to ešte skoro 10 rokov človek je? Však mi vychoval dceru. Nie, Adam vychoval moju dceru, on vychoval moju dceru. Tak nemáme byť trošku ľúto, že kamarátka? Tak sa spamätajte, dobre? Bo ja nežiarlim. Bo ja aj teraz, keď sa vrátim do Anglicka, ja budem sama, ja žiadneho chlapa nechcem, rozumeli ste ma?